Po letnej prestávke sa v polovici augusta opäť rozbehli futbalové súťaže aj v nižších ligách. Netradične vo štvrtok pre víkendový dážď privítal domáci FK 05 supera z Vikartoviec v podtatranskej skupine 6. futbalovej ligy. V zostave domáceho týmu došlo k niekoľkým zmenám. Odišiel síce bránkár Franko, no z hosťovania v Spišskej Novej Vsi sa vrátil René Čejtej a po 13 rokoch sa v domácom drese opäť predstavil aj odchovanec z levodského futbalu Tomáš Ferenc, známy pod prezývkou Franky, ktorý v Ružomberku okúsil aj prvú ligu. Už na čase bol trošku pomôcť Levoči, kto som bol vonku. A chcem pomôcť Levoči a chceme sa dostať čo najďalej. Kde si pôsobil za tých 13 rokov? MFK Ružomberok, Vysoké Tatry, FK Poprad, Pokrod Krompachy a Potrade. Frankymu, ale jeho spoluhráčom a možno aj štvrtkovému termínu zápasu možno ďakovať za hojnú divácku kulisu, aká v Levoči už dlhšie nebola. Domáci v omladenej zostave s viacerými dorastencami, ale i skúsenými oporami Papcúnom, Vojtušom, Čeremugom či Vilmanom v bráne nastavili útočný štýl hry už od samého začiatku. V 3. minúte opečiatkoval Švagerkovú tyč Vojtuš, ktorému v 10. minúte nevyšiel ani druhý pokus. O minútu neskôr po centri Jula Spišského to znova skúšal ten istý hráč strelou z prvej, no ani tá v súperovej sieti neskončila. V zápäti to po prvýkrát skúsili z rýchleho protiútoku aj Vikartovce, no zakončenie Filipa Kubusa bolo nepresné. V 17. minúte mal na svojej kopačke tutovku Ferenc, no jeho strele mierenej pod šibenicu chýbali azda iba centimetre. Ďalšia Frankyho strela skončila pre zmenu na vonkajšej tyči Švagerkovej brány, ktorý napokon vychytal aj následný gólový pokus Jula Spišského. Gólové suchoty po množstve nevyužitých šancí napokon v 25. minúte prerušil Heňo Vojtuš, ktorý lišiackým padáčikom prekonal gólmana Vikartoviec a Levoča sa ujala jednogólového vedenia. O 6 minút však Vikartovčania z ojedinelého útoku vyrovnali na 1-1, keď domáca defenzíva nechala viac priestoru Kohútovi a ten urobil z Vilmana v domácej bráne štatistu. V 35. minúte bola síce strelecká muška aktívneho Frankyho už nastavená presne, no dobre postavený Švagerko mal opäť raz posledné slovo. Pri množstve Frankyho streleckých pokusov bolo len otázkou času, kedy opäť otvorí svoje domáce strelecké konto. Očakávaný moment prišiel 2 minúty pred koncom prvého polčasu, keď po Neymarovskej zasekávačke dobre umiestnenou strelou uzatváral skóre prvého polčasu na 2-1 pre Levoču. Aj po prestávke pokračovali Levočania v kombinačno-útočnej hre, ktorá vyvolávala divácké emócie na zaplnenej tribúne, ako napríklad v 46. minúte. O 7 minút neskôr mohol zvýšiť skóre Seman, no Švagerko bol opäť na správnom mieste. Rovnako tak i v 57. minúte, keď vyrazil Ferencovú prízemnú strelu. Následný skokanov obranný zákrok však hlavná rozhodkyňa Kunzová posúdila ako nedovolený a aj napriek protestom nariadila pokutový kop. Loptu si na biely bod postavil najmladšími divákmi povzbudzovaný Franky a nesklamal. Svojím druhým gólom zvýšil domáce vedenie už na 3-1. Po inkasovanom góle hostia v snahe vrátiť sa do zápasu otvorili hru smerom dopredu. V 61. minúte to po krídle dlhým sólom skúšal Filip Kubus, no neúspel. Na opačnej strane to rovnako skúšali skúsení harcovníci Ferenc s Vojtušom, no ani im pekná kombinácia nevyšla. Hostia, ktorí často neútočili, síce ešte predviedli 2 pokusy, no Kušnírák a ani nabiehajúci Vlado Kubus šťastie nemali. Naopak pani Šťastená dopriala zapísať hneď v úvodnom zápase na domácej pôde čistý hat-trick Frankymu Ferencovi. Tomu milimetrovo presnú uličku poslal Filip Seman a Franky svojím tretím gólom v 83. minúte v podstate uzatváral gólový účet zápasu. Keďže do konca duelu už žiadny gól nepadol, domáci FK 05 Levoča po sympatickom výkone, ktorý by určite zniesol aj kritériá vyššej súťaže, zdolal OFK Vikartovce v pomere 4-1. Prospech výhry domácich rozhodlo pár momentov, síce domáci na nás nabehli v dobrom tempe, vytvorili si na začiatku dosť šancí, ktoré nepremenili, naopak dali gól, potom my sme vyrovnali po peknej akcii, škoda gólu do polčasu, lebo potom domáci, keby prvý polčas odpadli po 30. minúte, mali asi vysoké tempo, prebrali sme iniciatívu a práve keď sme začali hrať dobre, tak sme dostali gól do šatne. Druhý polčas troška ovplyvnil počasie hru, ale znova my svojimi nepresnými prihrávkami sme dostali supera do šanci. Do zápasu sme vstupovali s tým, že vieme o kvalitách nášho mužstva. Bol som o tom presvedčený, že ak predvedieme našu hru, ktorú chceme hrať, tak budeme úspešní. Nešlo to podľa našich predstav, aj keď si to treba povedať, že v prvom počasí sme si vypracovali čisté gólové šance a chýbal tomu len gól a brankár si asi dobre postavil žrde a troška nám to začalo zväzovať nohy. Napriek tomu sme dali gól, ale nešťastne sme inkasovali, čiže vedeli sme, že naozaj máme kvalitu na to, aby sme ten zápas zlomili. Franky naozaj vie dať gól, čo sa dnes potvrdilo. Dnešný zápas po 13 rokoch prvý bol doma. Domáci som rád, že začali sme výhrou prvý zápas. Dúfajme, že budeme pokračovať.
pokračovať ďalej. Tie svoje skúsenosti si dneska určite zúročil. Dačo som nepremenil, dačo som premenil. Som rád, že sme vyhrali. Dôležité body máme doma. Najbližší domáci zápas je na programe v nedeľu 20. augusta proti spiskému Štiavniku. Duel začína o 4. popoludní a príďte sa naň pozrieť aj vy.